Hlavné mesto žilo opäť sviatkom literatúry, bola tam tradičná bibliotéka. Na svoje si tam prišli fanúšikovia literatúry faktu, ženských románov, sci-fi, detektívov, náboženskej literatúry i poézie. Medzi spisovateľskými hviezdami sa objavil aj cestovateľ, vedec, publicista Gustav Murín. Predstavil svoju novotinu Demolácia demokracie. Pri tejto knihe sa stalo poprvýkrát v mojej dlhoročnej spisovateľskej kariére, že ľudia prišli s takým návalom kníh na podpis, že sme skoro ani nestihli začať besedu. Organizátori na Inchebe predstavili svetovú literatúru, preto tam mala svoje zastúpenie aj ruská kniha. Návštevníkom prezentovali diela ruských klasikov a súčasných autorov. Populárnu náučnú literatúru týkajúcu sa ruštiny ako cudzieho jazyka. Som si istý, že ruská kniha je populárna. Som si istý, že ruská kniha bude žiadaná. A naozaj chcem, aby sa táto udalosť zopakovala aj budúci rok. V Ruskom dome bola prednáška riaditeľa štátneho múzea dejín ruskej literatúry. Spisovatelia a literárni vedci Bach, Polonský, Liebergant sa stretli so študentami bratislavského bilingválneho gymnázia Alberta Einsteina. Čo ste prišli pozrieť do tohoto stánku? Knihy asi. Až si knihy také... Vidím tu autorov, ktorých poznám, ktorých mám rada a ktorých čítame v ruskej literatúre, tak nás to baví a máme to veľmi radi. Výborne, dá sa vybrať, prejsť, prelistovať. Výborné. Na výstavke mnoho Na výstave je veľa detí, tínedžerov, mladých ľudí, ktorí sa veľmi zaujímajú o knihy. To je veľmi dôležité. Hovorí sa, že mladé pokolenie vlastne knihy nečíta. Ak im dáte správnu navigáciu v knihe a táto výstava takú navigáciu dáva, verte, že budeme mať čitateľskú generáciu, to znamená, že to bude generácia, ktorá myslí a chápe, čo je dobré a čo zlé. Návštevníci tiež diskutovali na témy ako ruský román v západných zrkadlách, ako sa v Európe čítal Dostojevský a prekladal Tolstoj. Pripomenuli si aj 220. výročie narodenia básnika Alexandra Lieberganta. Knihu Demolácia demokracie predstavili na stánku vydavateľstva Torden. Práve ono sa u nás špecializuje aj na vydávanie ruskej literatúry. Sme momentálne jediným vydavateľstvom, ktorý vydáva aj ruských autorov, a to teda do značnej miery, za čo sme častokrát kritizovaní, že napomáhame šíreniu ruských myšlienok, čo si myslíme, že je veľmi podstatné a potrebné pre dosiahnutie dialógu a pre dosiahnutie aj poznania, ktoré nám pomáha do budúcnosti porozumieť tomuto svetu okolo nás. Z Bratislavy Viliam Šuška.